Motýl rozhlasové hry. Zaľudnenú precítenými hlasmi a hereckými výkonmi Ladislava Chudíka, Juliusa Pántika, Ela Romančíka, Martina Gregora, Samuela Adamčíka, Márie Bancíkovej, Hany Meličkovej, v detských úlohách Emila Filu, Petra a Paľa Mikulíkovcov, Stana Dančiaka, Ľuba Romana, Dušana Čupca, Martina Hubu, Jula Satinského a ďalších. Želáme vám nerušené počúvanie. Mladí priatelia, istotne sa nájde medzi vami niekto, kto po príchode zo školy, okrem napísania domácich úloh a prípravy na budúci deň, sadne si k zvláštnemu zošitu a zo dňa na deň poznačí si doň niektoré udalosti zo školských lavíc, z ulice, zo spoločenských radostí i žiaľov, prežitých v škole i doma. I ja som to tak robil. Na prvú stranu som napísal svoje meno, Enrico Bottini, a denne som písal. K mojim poznámkam kedy tedy doložili niečo aj moji rodičia. Na konci školského roku som celý zošit prepísal a doplnil. Tak vznikol môj denník. Teraz vám z neho porozprávam niektoré časti. Nebudú vám cudzie, nebudú ani celkom nové. Možno, že pri počúvaní budete mať pred očami svoju triedu, svojich učiteľov, spolužiakov a rodičov. Želal by som si iba to, aby ste počúvali nie len svojim rozumom, ale aj svojim srdcom, ktoré, a o tom nepochybujem, je u každého z vás dobré a statočné. Stalo sa to tretí deň na začiatku školského roku. Bolo už po cenkaní. Pán učiteľ ešte nebol v triede. Asi 4 a 5 chlapci trápili Krossiho, ktorý bol mrzákom s nehybnou rukou. Posmievali sa mu. Hádzali do ňoho kvorky z gaštanov, ba posmievali sa aj jeho mamičke, ktorá na trhu predávala zeleninu. Jeho mamku so zeleninou na chrbte. Išla takto. Prestaňte už, hlupáci. Brzákom sa môže stať ešte hocikto z vás. Krossi je krivý. Neurážajte ma, libo! Kto to bol? Pýtam sa, kto hodil kalamár o stenu. Nikto? Pýtam sa posledný raz, kto to bol? Nikto? To je zaujímavé. Ja som to bol, pán učiteľ. Ty, Garone? Áno, ja som to bol. Nie, Garone, ty si to nebol. Nech vstane viník, nepotrestám ho. Kalamár som hodil ja, pán učiteľ. Posmievali sa mi, že som mrzák. Nedali mi pokoja. Aj mamičke sa posmievali, lebo nosí na chrbte zeleninu. S
Ztratil jsem rozvahu a hodil jsem. Sadni si. Sadni si, krosi. A teraz nech vstanú tí, čo ho dráždili. Posmievali ste sa spolužiakovi, ktorý vám nič neurobil. Trápili ste ho pre jeho vadu. Urážali ste jeho matku, ktorá poctivo a ťažko musí zarábať na každodenný chlieb pre seba a svoje dieťa. Vrhli ste sa na slabého, ktorý sa nemôže brániť. Mysleli ste si, že robíte hrdinský skutok. Však? Dopustili ste sa veľmi mrzkého a hanebného skutku. Galgani. Garone, si šlachetná duša. Mám ťa rád. Pán učiteľ, prosím, odpuste mi. Pán učiteľ, veľmi sa hanbím. Odpuste mi. Sľubujem, prosím, že to viackrát neurobím. Odpúšťam vám. Viem, že požiadate aj Krosiho o prepáčenie. Krosi, nepláč. Viackrát sa to nestane. Taký bol náš pán učiteľ. Jeho dobrota a láskavosť vedela pohnúť aj tými, o ktorých sa vravievalo, že sú zlí, že nemajú srdce. Stačil jeho pohľad a my sme mu v očiach čítali pokarhanie i odpúšťanie. Mal nás rád. Všetkých nás mal rád. Po tomto prípade s Krosím na konci hodiny nám povedal ešte toto. Chlapci, celý rok budeme spolu. Hľadte dobre nažívať medzi sebou. Učte sa a buďte poriadni. Ja rodinu nemám. Vy ste mojou rodinou. Ešte vlani som mal matku, ale umrela. Ostal som sám. Nemám na tomto svete nikoho okrem vás. Vy ste moje deti. Mám vás rád. Majte ma radi aj vy. Dokážte, že máte dobré srdce. Naša škola to je jedna rodina a vy budete mojou útechou i pýchou. Nežiadam od vás sľuby, lebo som istý, že vo svojich srdciach so mnou súhlasíte. Ďakujem vám. Keď som o príhode s Krosím, ako aj o tom, čo nám vravel pán učiteľ, rozprával doma rodičom,
Nepomyslel som, že sa okrosím dozviem čosi, čo ma veľmi dojalo a čo mi chudáčika Krosiho ešte viac priblížilo. Jeho mamička už nemôže nosiť zeleninu na trh. Chorľavie. Mamička, veď Krosi chodí do školy v takých ošúchaných šatách. Samá záplata. Na desiatu si nosí iba suchý chlieb. Čo s ním bude teraz, keď jeho mamička nebude môcť pracovať? Zaniesla som jej trocha bielizne. Vyperie nám. Aj susedia priniesli bielizeň. Veď je chorá. A prať? Myslím, mamička, že to nie je ľahké. Pravdu máš. Ale žiť, čoho si treba. A Luigino Krosi musí chodiť do školy. Na to treba peniaze, Enrico. Keby sa aspoň vrátil jeho otec z Ameriky. Je nezvestný. Slabá nádej pre Luigina a jeho matku. Toto všetko my v škole nevieme. Luigino sa nikdy neponosuje. Nikdy nie je smutný. A dobre sa učí. Enrico, to je práve to, na čo ťa chcem upozorniť. Sám vraví, že sa dobre učí. Vidíš. Vidíš, dokáže to, i keď nemá k tomu doma vhodné podmienky. Žijú v malej izbietke, kde Luigino nemá ani toľko miesta, aby si mohol riadne úlohy napísať. Učí sa pri sviečke, kazí si oči. Spí na dláške a prikrýva sa starým kabátom po otcovi. A o jeho strave radšej ani nehovorím. Veď je chúďa, samá kosť a koža. Ach, mamička, pristaňte už, to je strašné. A my mu v škole tak ubližujeme. Budem ho mať rád, mamička. Sľubujem. Vo všetkom mu pomôžem. Rada počujem tieto tvoje slova, syn môj. Vidíš, aký je rozdiel medzi jeho izbietkou a naším domom. Ty máš všetko a jednako sa neučíš tak, ako by si mohol a ako by bolo treba. Okoľko cennejšia je práca chudáka Luigina za jeden deň, ako tvoja za celý rok. Takým žiakom by mali dávať odmeny. Takí žiaci si to zaslúžia. Enrico, hore hlavu a uč sa. Nezabúdaj, že tvoje knihy a škola sú jedinou cestou, po ktorej musíš kráčať so vstýčenou hlavou poctivo a s pevnou vôľou, aby sa raz aj z teba stal dobrý a statočný človek, aby tvoji rodičia mali z teba radosť, aby si im bol útechou pri ich každodennej práci, práve tak, ako je útechou Luigino pre svoju chudobnú a chorú matku. Prípad Krosiho, slová matky ma vtedy veľmi dojali. Uvedomil som si, že ja som vlastne chudákom a nie Krosi. Krosi je hrdina. Ja žijem bez starosti, mám všetko, rodičia splnia každé moje želanie a ja, ako sa im odplácam? Neučím sa, matke nepomôžem, ba niekedy ju aj nazlostím. To všetko musí prestať, povedal som si. Musím sa zmeniť. Neuplynul ani týždeň a dostalo sa mi opäť ďalšieho ponaučenia. A opäť to bol prípad jedného môjho spolužiaka. Volal sa Coretti.
Coretti, Coretti, nepoznáváš ma? Ach, to si ty, Enrico. Nezbadal som ťa. Čo robíš v našej ulici? Bol som si kúpiť zošit na gramatiku. Starý mám už plný. Toto je váš obchod? Áno, poď sa pozrieť. Sám som. Nebol si ešte v obchode s drevom, však? Pravdu máš, veru nebol. My nechodíme po drevo do obchodu, nám ho vždy privezú. Pravda, že vy drevo nekupujete na kilogramy. K nám chodia iba chudobní. Kúpia si naraz iba pár kilogramov, naviac nemajú naraz peňazí. Ozaj, Enrico, pomôž mi. Toto je posledný kôž a som hotový. Pomôž, nie je ťažký. Dobre. Poď. Tak, vysypeme to na kopu. Hotovo. Vidíš? Tá kopa to je jeden voz dreva. Pred chvíľkou ho priviezli. A to si jazda ty ponosil? Sám? Čuduješ sa? Čo je to pre mňa? Robím to každý deň. Každý deň jeden celý voz? A otecko ti nepomôže? Otecko? Nie. On chodí za drevom po skladoch a potom hľadá zákazníkov. Takých malých obchodov, ako je náš, v meste veľa. Nemôžeme predsa čakať, kým zákazníci prídu sami. To by sme mohli zajtra zavrieť. Ty, Coretti, a kedy sa učíš? Kedy? To je jednoduché. Pozri, tu je kniha. Gramatika. Nosím drevo a súčasne sa učím. To nie je možné. Že nie? Pozri, kniha je tu na pulte. Z ulice prinesiem kôs drevom, vysypem ho, prečítam si dve, tri vety a kým vyjdem na ulicu, naložím kôš a prinesiem ho, cestou si tie vety opakujem. Potom sa znovu pozriem do knihy na ďalšie vety. Ani nezbadám a viem celú úlohu. Také dačo, ja by to nedokázal. Čo by nie, keby si musel, dokázal by si. Mamička ma volá. Vieš, leží. Je chorá. Poď, bude rada, keď uvidí môjho spolužiaka. Poď! Tu som, mamička. Drevo som už ponosil. A toto je môj spolužiak, Enrico Bottini. Dobrý deň, prejem. Vítam ťa, Enrico. Podaj mu stoličku, synček môj. Sadni si, Enrico. Vidíš, Enrico, zle je so mnou. Už mesiac som pripútaná k posteli. Môj chudáčik maličký sa musí o mňa starať. Mamička, káva je už uvarená. Ešte cukor a môžeš ju vypiť. Užila si liek? Užila, syn môj. Ale boli tam už posledné pilulky. O štvrtej pôjdem do lekárne a prinesiem ďalšie. Za maslo som zaplatil. Všetko zariadím, len buď spokojná, mamička. Hneď sa vrátim, len obslúžim zákazníka. Oh. Vidíš, Enrico, koľko starostí má so mnou, so sebou a s obchodom môj chudáčik maličký. Predpoludním je v škole, popoludní nosí drevo a pracuje v obchode. Potom obstaráva lieky, potraviny. A ešte sem tam musí aj navariť. Je taký dobrý. A pri tom všetkom sa ešte aj dobre učí. Však, Enrico. Dobre, milá pani Corettiová. Veľmi dobre sa učí. Pán učiteľ ho má rád. Všetci ho máme radi. Ach, taký ste dobrý. Všetci ste dobrý. Ach, čo by som si počala bez môjho maličkého? Hotovo! Dvakrát po 10 kilogramov. Dnes to ide dobre, otecko sa bude tešiť. Enrico, teraz ťa už musím nechať. Pôjdem po mlieko. Aj ja musím ísť. Iste ma už doma čakajú. Odišiel som hneď po obede. Dovidenia, pani Corettiová. Želám vám veľa zdravia a aby ste posteľ čím skôr opustili. Ďakujem ti, Enrico, za návštevu. A príď aj druhý raz. Dúfam, že ma už nájdeš na nohách.
Nezabudni pozdraviť rodičov. Ďakujem pekne. Odprevadíš ma? Pravdaže. Poďme. Mamička bude o týždeň dva zdravá. Potom zasa príď. Zahráme sa. Bude mať hádam viac času. Príjemnú cestu. A ráno v škole dovidenia, šťastný človek. Oj, nie. Nie, Koretti. Ty si šťastnejší, lebo sa učíš i pracuješ. Si užitočnejší svojim rodičom. A si storaz usilovnejší a statočnejší ako ja. Kamarát môj milý. Dovidenia, Koretti. Utekal som od Korettiho. Cítil som sa pri ňom maličký a úbohý. Najprv Krossi a teraz Koretti. Obidvaja hrdinovia a aký statočný. Veľa, preveľa mi pomohli krásne skutky týchto dvoch mojich spolužiakov, aby sa aj zo mňa stal lepší žiak i lepší syn. A aby miera bola dovršená, do tretice vám musím predstaviť ešte jedného zo svojich spolužiakov, Petra Prekossiho. Chlapci, pozrite sa na Petra. Má poranenú tvár. Zas ho otec byl. Istotne prišiel domov opitý, ako vždy. Domovníčka vravila, že je viac bytý ako sýty. To je pravda. Bývam v tom istom dome. Jeho otec sa vyhýba práci, ak volia čo zarobí, tak to prepije. Peter nemá matku a otec sa o neho nestará. Chudák Peter, keby ho aspoň bez príčiny nebil. A ja neverím, že by ho otec bez príčiny bil. Peter je asi dobrý vtáčik a preto otec tresce. Keby žila jeho matka, mal by sa lepšie. Mýliš sa, aj kým žila, bolo to u nich tak. Jeho otec je hrozný človek. V dome mu vravia grobian. Každý sa ho bojí. Pravte si, čo chcete, ja si myslím svoje. Peter sa s niekým pobil, alebo ho otec spravodlivo potrestal. Za to má odretú tvár. Opýtajte sa Petra, nech povie, čo sa mu stalo. Nie, chlapci, nepýtajte sa ho. Už som vám vravel, že býval v tom istom dome a viem o ňom všetko. Ťažko znáša každú narážku na svojho otca. Aj keď je jeho otec zlý, Peter nestrpí, aby niekto jeho otcovi čo len zlé slovko povedal. To sú talafatky. Neverím. Opýtam sa ho. Peter! Peter Prekossi! Čo je? Poď sem. Od čoho máš odretú tvár? Vravia, že ťa otec bil a že prišiel domov opitý. Nie. Nie, to nie je pravda. Otec nepije. Otec ma nikdy nepije. Sadnite si, chlapci. No. Na minulej hodine som povedal, že dnes budem skúšať. Hlási sa niekto dobrovoľne? Ty, Prekossi? No dobre, poď. Poď. Prekossi. Porozprávaj po poriadku všetko, čo vieš o Garibaldim, tak, ako sme sa to učili. Garibaldi bol najväčším hrdinom nášho národa. Čo sa ti stalo, Prekossi? O čoho máš poranenú tvár? Spadol som, pán učiteľ. Otec ho zase bil, pán učiteľ. A včera večer prišiel domov opitý. Nie, pán učiteľ, to je lož. Môj otec nepije. Môj otec je dobrý. Nikdy ma nepije. Prekossi statočne bránil svojho otca, ale videli sme na ňom, že pritom veľmi trpí. Do školy často prichádzal bledý, so smutnými očami, s nastrašenou tvárou, hladný a nevyspatý. Potajomky prežúval kvorku chleba, ktorú mu podstrčil Garone, ale nikdy nepovedal, že je hladný, nikdy mu nevyšlo z úst zlé slovo o otcovi. A
A ak niekedy, bolo to veľmi zriedka, objavil sa pred školou jeho otec, triasol sa chudáčik od strachu, ale utekal mu v ústrety s úsmevom. Prišiel polorok. V škole rozdávali poloročné vysvedčenia a súčasne aj odmeny a medaile za dobrú prácu. Prvú odmenu a medailu dostal najlepší žiak triedy De Rossi. Kto dostane druhú? Komu ju dá pán riaditeľ? Druhú odmenu zaslúži si na teraz Peter Prekosy. Zaslúžil si ju za prácu doma, za úlohy, pekné písmo a za vzorné chovanie. Prekosy, predstúp. Peter Prekosy, odovzdávam ti vyznamenanie, medailu. Nik nie je hodnejší nosiť ju ako ty. Odmenu a vyznamenanie nedávam ti len za usilovnosť. Patria oni aj tvojmu dobrému a statočnému srdcu. Si dobrý chlapec. Myslím, že trieda so mnou súhlasí. Však sa... Vyučovanie teraz skončíme. Polročné prázdniny využite čo najlepšie. Choďte domov a potešte svojich rodičov. Spolu s nimi sa radujte z dobre vykonanej práce. Dovidenia, deti. Dovidenia, pani Prekosy! De Rossi je zasa prvý. A Veru si to zaslúži. A Prekosy? Aj ten si to zaslúži. Chlapci, pozrite, tam stojí Petrov otec. Peter beží k nemu. Už je pri ňom. Ukazuje otcovi medailu. Vy ste Petrov otec, pán Prekosy, však? Áno, pán riaditeľ, som Prekosy. Teším sa s vami. Peter dostal odmenu. Druhú odmenu medzi 54 žiakmi. No. Zaslúžil si ju v počtoch, v slohu a vo všetkom. Je nadaný a usilovný. Dokáže veľa v živote. Všetci si ho ctíme a milujeme. Učitelia aj žiaci. Môžete byť pyšní na svojho syna, pán Prekosy. Na tento výjav sme dlho spomínali. Prekosy ho otec pozeral na pána riaditeľa i na syna so sklopenými očami. Naraz chytil Petra za hlavu a privinul ho k sebe. V očiach sa mu zjavili slzy. Aj Peter sa rozplakal. Stáli sme okolo nich dojatí. Pán riaditeľ podal pánu Prekosymu ruku, Petra pohladkal po tvári a my sme sa usmievali od radosti, lebo otcova ruka, kto vie po akom dlhom čase, láskavo spočinula na Petrovej hlave. Peter bol veľmi šťastný a my s ním. Môj otec, ktorý pri tomto výjave stál opodiaľ, pristúpil bližšie a pozval Petra, pána Prekosyho aj chlapcov k nám. Prišli všetci. Len Petrov otec sa vyhovoril na akúsi súrnu prácu. My sme však všetci cítili, že sa hanbí. Petrovi som daroval malý vláčik, ktorý sa mu veľmi páčil. O týždeň ma Peter prekvapil pozvaním k ním do zámočníckej dielne a doložil, že to odkazuje jeho otecko. Poprosil som svojho otca, aby išiel so mnou. Otecko!
Vítám vás a ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň, pán Prekosi. Dobrý deň. Mal prísť iba syn a vidíte, natisol som sa aj ja. Nehneváte sa. Som veľmi rád, že môžem bližšie poznať otca, ktorý má takého dobrého syna. Peter má Enrika veľmi rád. A ďakujem aj za ten darček. No. Myslím na ten vláčik. Och, to nestojí za reč, pán Prekosi. To je naozaj iba maličko. Nie, nie, pane. Váš syn má dobré srdce a zahambil ma. Peter, Petrík môj, prosím. Nože ukáž svojmu priateľovi, ako zohrievame železo. A pozor, aby ste sa nepopálili. Tak. Áno, pane, váš syn ma zahambil. Ja otec som mal vedieť, čo má rád môj synček, za čím túži jeho srdce. Ja som mal vycítiť, čo mu chýba, čo ho trápi. A zatiaľ ja... Pán Prekosi, nehovorme o tom. Čo bolo, to bolo. Každý z nás má nejakú chybičku. Chybičku, to áno. Ale u mňa to neboli chybičky, ale obrovské, strašné chyby, pán Bottini. Dnes vidím všetko jasne. Všetko jasne ako na dlani. Môj syn Peter... Peter je zlato, pán Prekosi. Môže vám ho každý závidieť. Hlavné je, že ste opäť v poriadku, že ste sa dali opäť do práce. Kto pracuje, kto má chuť do práce, ten vyhral život, pán Prekosi. A v tom ste zvíťazili. To je zásluha môjho chlapca. Učil sa, robil svojmu otcovi česť, bil sa za svojho otca. Och, pán Bottini, všetko viem. A zatiaľ, kým som ja darebačil, chlapec trpel. Zachádzal som s ním horší ako s obsom. A za toto všetko utrpenie odvďačoval sa mi láskou a úsmevom. Viete, pán Bottini, keď som v škole videl to jeho vyznamenanie, keď som videl, akou láskou ho zahrňujú cudzí ľudia, vtedy sa vo mne čosi pohlo. Odvtedy je už dobre. Ach, holubok môj zlatý. Peter, Petrík. Tu som, otecko. Poď, môj drahý, poď. A pozri sa do očí svojmu zlému otcovi. Nie, otecko, ty nie si zlý. Ty si najlepší otec na svete. Len budem, synček môj zlatý. Len budem. Pán Prekosi, teším sa s vami. Verte mi, až som hrdý, že môj Enrico môže vášho syna nazvať svojim priateľom. Ach, Enrico, na teba sme celkom zabudli. Prepáč nám. Pán Prekosi, ja som si zatiaľ poprezeral vaše výrobky. A na mne nechceš byť zámočníkom. Páčia sa ti? Páčia. Sú veľmi pekné. Nikdy by som si nebol pomyslel, že Petrov otec robí také krásne figurky zo železa. Pán Prekosi, čo urobíte s tyče, ktorú máte teraz vo víni? Veď práve preto som ťa pozval, aby som ti čosi ukázal. Peter mi prezradil, že ťa veľmi zaujíma, ako boli vyrobené tie strapce hrozna, ktoré sú umiestnené na bráne kaštieľa. Nuž, pozri, aj z tejto tyče robím také strapce. Ach, to je zaujímavé. No. Otecko, ostaň aj ty. Ostanem, Enrico, aj mňa to zaujíma. Tak ustrúpte trochu, lebo budú hlietať iskry. Milí priatelia, podľa doterajšieho rozprávania by ste sa mohli nazdávať, že v našej triede boli iba sami dobrí žiaci. Nebolo tomu tak. Aj v našej triede bolo niekoľko nespratníkov. No zväčša si dali povedať a slová pána učiteľa vždy na nich zapôsobili, aspoň na určitý čas. Avšak jeden z nich, volal sa Franti, bol zlomyselný a nepolepšiteľný. Nik si s ním nevedel rady, ani rodičia, ani učitelia. Frantiho som vo svojom zápisníku charakterizoval takto.
Mrzáka Krosy ho týral, Prekosy ho urážal, slabých vyzýval do bitky a mlátil ich zo všetkých síl, pánu učiteľovi bezočivo odvrával, neučil sa, zošity a knihy mal roztrhané, do školy nosil špendlíky a cez vyučovanie nimi pichal svojich spolužiakov, kradol v triede aj doma, na ulici sa posmieval starým ľuďom. Školu a pána učiteľa priam nenávidel. Pán učiteľ to už skúsil s ním všelijako, po dobrotky aj po zlotky. Nič nepomáhalo. A nám bolo nieraz pána učiteľa až ľúto, keď ho Frantina zlostil. No na jeden prípad s Frantim nemožno zabudnúť. A pomyslíte len, aké je to hrozné, že medzi toľkými palácmi v našom meste, medzi toľkými panskými kočiarmi, státušami, medzi toľkými deťmi v hodvábnych šatách ponevierajú sa deti, ktoré nemajú topánky, nemajú čo vložiť do úst. To si bol ty, Franti! Ticho! Ticho! Franti! Franti, poď k stolu. Nejdem. Ja som to nebol. Ticho! Franti, poď sem. Už som mravel, že nejdem. Ja som to nebol. Klamek, pán učiteľ, bol to on. Klamek, Garone, on to bol a svaluje to na úplne. Dosť, Franti! Franti, von z triedy. Nejdem. Garone, choď po pána riaditeľa a pána školníka. Na pána riaditeľa nie som zvedavý. Nepočkám ho. Nie vám nechám, nech sa z ní učí pán učiteľa Garone. A teraz idem a viac sa medzi vás nevrátim. I keby ste ma stokrát volali. Uj, Franti. Tak. Tak toho som sa dočkal po 30 rokoch vyučovania. To je strašné. To je hrozné. Za toľké trápenie, za toľkú námahu a za toľkú lásku. Strašné. Pán učiteľ, nesmúte. My vás máme radi. Ach, áno. Na vás som ako si zabudol. Prepáčte. Pravda, veď mám ešte vás. Máte pravdu. Budeme pokračovať. Porozprávam vám našu obvyklú mesačnú rozprávku. Dnes to bude o pisárikovi z Florencie. Chodil do 4. triedy. Bol z Florencie a mal 12 rokov. Čierne vlasy a bielu tvár. Bol najstarším synom železničného úradníka, ktorý mal početnú rodinu a malý plat, takže žili v núdzi. Otec chlapca miloval a bol k nemu dobrý, zhovievavý. No nie v školských veciach. Tu vyžadoval mnoho a bol prísny, aby chlapec svojou pilnosťou čím skôr sa domohol miesta, a tak mohol podporovať rodinu. Hoci sa chlapec učil, otec ho vždy napomínal. Otec bol už v pokročilom veku a prílišnou prácou predčasne ostarel. Aby zaopatril rodinu, mimo úradnej práce odpisoval to i to a často aj dlho do noci.
Nedávno dostal od jedného nakladateľstva prácu. Písať na pásky mená a adresy predplatiteľov a tak zarábal 3 líry za každých 500 pások. No táto práca ho unavovala a často sa rodine ponosoval. Oči mi slabnú, táto nočná práca ma umorí. Jedného dňa mu povedal synček: Otecko, dovol mi, aby som ti pomáhal, veď vieš, že píšem skoro tak ako ty. Ale otec odpovedal: Nie, syn môj, ty sa musíš učiť. Tvoje učenie je dôležitejšie ako moje pásky. Vyčítal by som si, keby som ťa pripravil čo i len o jednu hodinku. Ďakujem ti, ale nechcem. Viacej už o tom nehovorme. Syn vedel, že by bolo darobné naliehať na otca. Ale čo neurobil? Vedel, že o polnoci jeho otec prestáva písať a odíde z pracovne do spálne. Často ho pozoroval. Ako odbila 12, počul, ako otec vstal a odchádzal. Raz v noci vyčkal, kým si otec ľahol, potichu sa obliekol, po prstoch išiel do pracovne, tam zapálil lampu, sadol si za stolík, kde ležala kopa čistých pásov a zoznam adries a začal písať, usilujúc sa napodobiť otcovo písmo. A písal s chuťou, trochu so strachom a napísané pásky sa kopili. Chvíľkami odložil pero, aby si pošúchal ruky a potom zasa písal a usmieval sa. Napísal ich 160, jedna líra. Potom prestal, odložil pero, zhasil lampu a vrátil sa do postele. Druhého dňa napoludnie sedel otec pri stole v dobrej nálade. Nič nespozoroval, robil tú prácu mechanicky a myslel na iné veci. Len na druhý deň spočítal napísané pásky. Pri stole riekol synovi: Ej, Giulio, tvoj otec je ešte dobrý pracovník, ani by si neveril. Včera večer za 2 hodiny som vykonal o dobrú tretinu viac práce ako inokedy. Ruku mám ešte ľahkú a oči tiež konajú svoju povinnosť. A Giulio spokojne mlčal a myslel si: Chudáčik otec, okrem zárobku prospel som mu aj tým, že sa domnieva, že omladol. Dobre, len ďalej. Povzbudený dobrým výsledkom v noci, keď odbilo 12, zase vstal a dal sa do práce. A tak robil deň po dni a jeho otec ani len nič netušil. Len raz pri večeri nadhodil: To je čudné, koľko petroleja sa u nás spáli od istého času. Giulia myklo. Ale ďalej sa o tom nehovorilo a nočná práca len pokračovala. Ale tým, že v noci vstával, Giulio si dosť neodpočinul, ráno bol umorený a večer pri učení mu oči len tak klipkali. Jedného večera, po prvý raz v živote, zaspal nad zošitom. Nespi, kričal otec na neho, do práce! Giulia trhlo a dal sa znovu do učenia. Ale budúceho večera, ako aj v nasledujúcich dňoch, sa to opakovalo, ba bolo ešte horšie. Driemal nad knihami, neskoršie vstával a takto vyzeralo, že sa mu znechutilo učenie. Otec ho začal pozorovať, potom sa nad ním zamyslel a napokon mu vyčítal: Giulio, robíš mi starosť. Nie si, aký si býval. To sa mi nepáči. Vieš, že nádeje rodiny spočívajú na tebe. Nie som s tebou spokojný, rozumieš? Na tejto výčitke, prvej, akej sa mu kedy dostalo, sa chlapec zamyslel. Ak je to pravda,
takto ďalej takto ísť nemôže. Prestanem. Motýl, rozhlasové hry. Ale pri večeri toho dňa otec bol veľmi veselý a podotkol. Viete, že tými páskami som zarobil tento mesiac o 32 lír viacej ako minule? A pri týchto slovách vytiahol spod stola vrecko s cukríkmi, ktoré kúpil pre deti. Všetci mali ohromnú radosť. A Giulio si vtedy pomyslel. Nie, otecko, neprestanem ťa klamať. Pochlapím sa ešte lepšie. Vodne sa budem učiť, ale v noci budem pracovať pre teba a ostatných. A otec doložil o 32 lír viac. To ma teší. Ale ten chlapec, ten ma zarmucuje. A Giulio prijal výčitku ticho a zadržal slzy, ktoré sa mu tisli do očí, ale súčasne cítil v srdci veľkú radosť. A pracoval usilovne ďalej. Takto šlo 2 mesiace. Otec mu ustavične robil výčitky a hľadel na neho vždy zlostnejšie. Jedného dňa sa šiel k učiteľovi na ňo opýtať a učiteľ mu povedal: áno, ide to ide, lebo je schopný, ale už nie je taký usilovný, ako bol. Je ospalý, zýva a je roztržitý. Úlohy robí krátke a písať veru nepíše pekne. Mohol by viacej pracovať, oveľa viacej. Toho večera bol k nemu otec ešte prísnejší ako inokedy. Syn môj, vidíš, že pracujem, že si krátim život pre rodinu a ty sa nespravuješ podľa mňa. Nemáš srdca ku mne, ani k bratom, ani k matke. Ak nie, nehovor tak, otecko. Vzlikal syn a už sa chcel priznať k všetkému, ale otec ho pretrhol v reči. Poznáš pomery našej rodiny. Vieš, že všetci musíme mať kus dobrej vôle a musíme sa obetovať. Vidíš, ja sám, aby som pracoval 2 razy toľko ako inokedy. Rátal som, že dostanem od správy odmenu 100 lír. A dnes som sa dozvedel, že nedostanem nič. Táto zväz bola príčinou, že Giulio sa opäť nepriznal. Hoci mal už všetko na jazyku a pomyslel si. Nie, otecko, nič ti nepoviem. Zachovám tajomstvo, aby som mohol pracovať za teba. Bolesť, ktorú ti spôsobím, náhradím ti inak. Čo sa týka školy, naučím sa vždy toľko, aby som nezaostal. Teraz ide o to, aby som ti pomohol zarobiť na živobytie a aby som ti obľahčil prácu, ktorá ťa morí. A namáhal sa ďalej. A uplynuli zasa 2 mesiace nočnej práce a dennej únavy, zúfalého premáhania a trpkých otcových výčitiek. Ale najhoršie bolo, že otec čím ďalej, tým viac chladol k chlapcovi. Len zriedka, kedy sa mu prihovoril, ako by sa syn bol už celkom zvrhol a nič sa od neho nedalo očakávať. Priam vyhýbal jeho pohľadu. A Giulio to pozoroval. Trpel. A keď sa otec obrátil chrbtom k nebu, poslal mu potajomky bosk. A na jeho tvári žiaril cit smutnej nežnosti. A z čiastky bolesťou, s čiastky namáhaním chudol a bledol a bol nútený zanedbávať učenie. Dobre vedel, že jedného dňa musí prestať a každého večera si hovorieval. Dnes v noci už prestanem. Ale ako byla 12, pocítil akúsi výčitku. Zdalo sa mu, že keby zostal ležať, keby zanedbal svoju povinnosť, okradol by rodinu o líru. I vstal a myslel si,
že raz v noci sa otec zobudí a pristihne ho, alebo že sa náhodou dozvie o jeho klamaní, ak prečíta pásky, ale prácu pretrhnúť nemal odvahy. A tak v nej pokračoval. Ale raz pri večeri otec povedal niečo takého, čo rozhodlo. Matka sa pozrela na Julia a nakoľko sa jej zdalo, že je blečí ako inokedy, povedala: Julio, ty si chorý. A potom sa obrátila k otcovi: Julio je chorý. Pozri, aký je bledý. Julio, čo ti je? Otec len letmo na neho pozrel a povedal: Zlé svedomie, zlé zdravie. Nebol taký, kým bol pilným žiakom a úprimným synom. Ale on je chorý, skríkla matka. Nezáleží mi už na tom, odpovedal otec. Akoby bol chlapca nožom bodol do srdca. Jeho otec bol inokedy ustarostený, keď len zakašľal. Už ho teda nemiluje. Pre otca je ako mŕtvy. Ach nie, oče, pomyslel si chlapec. Bez tvojej lásky nemôžem žiť. Poviem ti všetko. Už ťa nebudem klamať. Nech sa stane čokoľvek. Len keď ma zasa budeš milovať, môj dobrý otecko. Tento raz sa rozhodol. No v noci zasa len vstal, viac zo zvyku, a chcel navštíviť zanočného ticha, a to naposledy onú izbičku, v ktorej toľko pracoval so srdcom plným spokojnosti a lásky. A keď bol pred stolíkom a videl biele pásky, na ktoré už nemal písať mená miest a osôb, ktoré už vedel naspamäť, zarmútil sa, chytil pero, aby pokračoval v obvyklej práci, ale zavadil o knihu a tá spadla. Krv mu udrela do hlavy. Keby sa tak otec zobudil. Pravda, nepristihol by ho pri zlom skutku, ale počuť ten krok, potme sa blížiaci, byť pristihnutý v tú hodinu, v tom tichu, ako by sa zľakla jeho matka. A myšlienka, že by otec bol azda pokorený pred ním, keby to vyšlo najavo, všetko toho akosi desilo. Načúval so zatajeným dychom. Nič nepočul. Priložil ucho na kľúčovú dierku. Nič. Celý dom spal. Otec nič nepočul. Upokojil sa a začal písať. A napísané pásky sa pred ním kopili. Počul odmeraný krok stráže na opustenej ulici, potom hrčanie koča, potom rachotil celý rad vozov a o chvíľu bolo zasa úplné ticho, časom prerušované vzdialeným brechotom psa. On len písal a písal. Ale vtedy už jeho otec stál za ním. Keď počul spadnúť knihu, vstal a chvíľku čakal. Zárčania vozov nebolo počuť jeho kroky ani slabé vrznutie dvier. A teraz bol tu. Naklonil svoju bielu hlavu nad čiernu hlávku Juliovu a videl, ako rýchle behá pero po páskach. A vtedy všetko uhádol. Na všetko sa rozpomenul. Všetko pochopil. A zúfalá ľútosť a nesmierna nežnosť naplnila mu dušu, takže stál ako prikovaný so zatajeným dychom. V tom Julio prenikavo vykríkol a dve ruky ho vášnivo objali okolo hrdla. Ach, otecko, otecko, odpusť, odpusť mi.
skríkol, keď poznal otca po plači. Ty mi odpusť, vzlíkal otec a boskával ho. Pochopil som všetko, viem všetko. Ja ťa prosím, odpusť mi, miláčik môj. Poď so mnou. A viedol ho vlastne niesol k matkinej posteli. A keď sa matka prebudila, položil jej syna do náručia a povedal: Boskaj tohoto aniela, ktorý 3 mesiace nespal a pracoval za mňa. A ja som ho zarmucoval, jeho, ktorý zarába na chlieb. Matka ho objala a privinula k srdcu. Nevedela ani slova prehovoriť. Až napokon povedala: Choď spať, syn môj, odpočiň si. Zanies ho do postele. Otec ho vzal do náručia a uložil do postele. Urovnal mu aj podušky a perinu. Ďakujem, otecko, opakoval syn. Ďakujem, ale choď aj ty spať. Mne je dobre. Choď spať, otecko. Ale otec chcel vyčkať, až zaspí. I sadol si vedľa postele, chytil ho za ruku a riekol: Spí, miláčik, spí. A Giulio unavený zaspal pokojným spánkom po prvý raz od niekoľkých mesiacov. A keď otvoril oči, slnko už dávno svietilo. A tu cítil a videl na svojich prsiach bielu otcovú hlavu. Tak strávil otec celú noc a ešte nespal. A čelo mal opreté o jeho srdce. Tak, chlapci, hodina sa skončila. Môžete ísť. Dovidenia. Asi 3 dni potom pán učiteľ neprišiel do školy. Pán riaditeľ nám oznámil, že je chorý. Veľa pracoval, unúval sa s nami od rána do večera. A to bolo veľa na učiteľa, ktorý už 30 rokov strávil v škole. Otec a matka mi pripomenuli, že by sa patrilo pána učiteľa navštíviť. Už koľkokrát ma takto rodičia zahambili. Z triedy ho už boli navštíviť. A ja som na neho nepomyslel. Taký som bol nevďačný. Neraz som vravel, že mám rád svojho pána učiteľa. Boli to však iba slová, prázdne slová. V očiach rodičov som videl výčitku. Šiel som teda. Som Enrico Bottini, žiak pána učiteľa. Prišli ste pozrieť svojho pána učiteľa? No, poďte ďalej. Pán učiteľ sa už cíti trochu lepšie.
Dobrý deň, pán učiteľ. Ach, Enriko, preca si prišiel? Poď bližšie. Dobre si urobil, že si prišiel navštíviť svojho chorého učiteľa. Ako vidíš, nevyzerám najlepšie. Čo, milý Enriko? A čo sa robí v triede? Ako sa majú spolužiaci? Všetko je dobré aj bezo mňa však. Pán učiteľ. Dobre, dobre, dobre. Viem, že ma máte radi. Dívaš sa na tie fotografie na stene? To sú moji žiaci. Bývalí žiaci. To sú moje rozpomienky. Keď budem umierať, k ním obrátim svoj posledný pohľad. Ku všetkým milým žiakom, medzi ktorými som žil. Krásne žil. Tu máš pomaranč, Enriko. Ďakujem, pán učiteľ. Nemôžem... Len si vezmi. Nič iného ti nemôžem dať. Je to dar od tvojho učiteľa. Len vezmi. Ďakujem pekne, pán učiteľ. Skoro sa uzdravte, pán učiteľ. A príďte zasa medzi nás. Dúfam, že sa zotavím. Ale keby som aj nevyzdravel. Usiluj sa, Enriko. Uč sa. Hlavne v počtoch. V tých si slabý. Napni všetky svoje síly, veď u teba ide len o počiatočné ťažkosti. Len do toho a všetko pôjde. Vieš, Enriko, často to nebýva nedostatok schopností, ale skôr lenivosť, alebo aby som tak povedal, akýsi strach z učenia. Pán učiteľ, nehovorte toľko. Myslím, že mám horúčku. To je nie dobré. S Bohom, Enriko. A venuj sa počtom. Ak ti to hneď nepôjde, odpočín si a začni znova. Pozdrav rodičov a chlapcov. A uvidíme sa v škole. Ak by sme sa však už neuvideli, potom sa rozpomeň niekedy na svojho učiteľa, ktorý ťa mal rád. Pán učiteľ. Skloň sa, Enriko. Tento bosk na tvoje mladé čelo, nech ti je pamiatkou na tvojho učiteľa. Choď, syn môj. Nikdy som na tento bosk nezabudol. Nezabudol som ani na slová chorého, ktorý sotva vládal hovoriť a ešte aj vtedy myslel na moje nedostatky, na chlapcov, na školu. Hoci náš pán učiteľ predsa len vyzdravel a vrátil sa medzi nás do školy, či možno na toto zabudnúť? Či možno po celý život nespomínať na také zlaté srdce, na takého dobrého človeka? Bol som dojatý ako chlapec, ale veľkosť jeho lásky a oddanosť k deťom
vedel som dobre pochopiť až neskoršie, keď som sa dostal do víru života. Koľký z nás však skoro zabudli na svojich učiteľov. Aj dnes som pyšný na svojho otca, lebo patril medzi tých, čo na svojho učiteľa nezabudli. Pamätám sa, bolo to raz po nedeľnejšom obede, keď otec podľa svojho zvyku prehrňal sa v novinách a odrazu živo zvolal. Ja som myslel, že už zo 20 rokov pod zemou, teda Vincenzo Crosetti, môj prvý učiteľ z ľudovej školy, ešte žije a má 85 rokov. Tu je to. Minister školstva ho odmenil záslužnou medailou za 60-ročnú prácu v škole. 60 rokov. A iba pred dvoma rokmi prestal vyučovať. Býva v Kondone. Hodina vlakom. Enrico, navštívime ho. Pozri, to je on. Vychádza z domu. Ach, otecko, veď sotva vládze chodí. Ostarel, veľmi ostarel. Poď, poponáhľajme sa. Dobrý deň. Prepáčte, prosím. Vy ste pán učiteľ Vincenzo Crosetti? Dobrý deň. Áno, ja som učiteľ Crosetti. Potom dovolte svojmu bývalému žiakovi, aby vám stisol ruku. Prišiel som z Turína navštíviť vás. To je veľká čest, ale neviem, prepáčte, vravíte, že ste môj žiak? Áno. Kedy to bolo? A ako sa voláte, prosím? Som Alberto Bottini. Pred 40 rokmi ste ma učili v Turíne, v ľudovej škole. Chápem, vy sa už na mňa nemôžete pamätať, ale ja sa veľmi dobre pamätám na vás. Počkajte, Bottini? Alberto Bottini. Áno. Aha, už to mám. Ste syn inžiniera Bottiniho, čo býval na námestí. Áno, áno, i to som ja. Poďme, dovolte, drahý pane, aby som vás objal. A tu je váš synček, pravda? Áno. Predstav sa, Enrico, a poboskaj ruku môjmu pánu učiteľovi. Drahý pán učiteľ, som Enrico Bottini. Otec a syn. Syn môjho žiaka. Veľmi, veľmi sa teším vašej návšteve. Prosím, poďte so mnou. Bývam v tomto dome. Sám, nemám už nikoho. Syn padol vo vojne a manželka mi tiež zomrela. Poďte, prosím. Poďte. Sme tu. V tejto izbičke bývam. 4 stoličky, stôl, železná posteľ za pár kníh. Pre starého človeka to postačí. Sadnite si, prosím. Ďakujem. Enrico, vezmi si jablčko. A vy, pán Bottini, vypijete si pohárik vína na vaše i moje zdravie. Ďakujem, pán učiteľ. Nemali by ste sa unúť. Nie, nie. 85 rokov ešte neznamená, že by som nemal dosť síl podať fľašu vína na stôl. Pravda, trocha sa mi už ruky trasú a preto buďte takí dobrí a do pohárikov nalejte vy. Tam sú vo vitrínke. Veľmi rád, pán učiteľ, veľmi rád. Prosím, je fľaša červeného, talianské, naše. Dovolíte, nalejem. Na vaše zdravie, pán inžinier. Na zdravie vašich dietok a na pamiatku vašej pani matky, na ktorú pre jej dobrotu som podnes nezabudol. Na vaše zdravie, drahý môj pán učiteľ. Bottini, Bottini. Áno,
Sedeli ste v prvej lavici, vľavo pri obloku. Boli ste živý chlapec, veľmi živý. Odvtedy prešlo 40 rokov. Ozaj pekne od vás, že ste sa rozpomenuli na svojho učiteľa. Čo si mi prišlo na rozum, pán inžinier? Malý moment, prosím. Len sa pozriem do svojho archívu. Prosím. To sú moje pamiatky. Každý rok som si odložil niekoľko úloh alebo diktátov od mojich žiakov. Vravíte, že to bolo pred 40 rokmi. A. Tak to je potom rok 1838. Aha, tento zväzok. Prezrieme si ho. Tu je to. Prečítajte si. Alberto Bottini, slohové úlohy. Školský rok 1838-39. Môj zošit. Vy ho máte. A ja som si nič takého neodložil. Môžem sa aj ja pozrieť? Pán učiteľ, dovolíte. Len sa pozri, synček môj. Tak pracoval tvoj otecko pred 40 rokmi. Otecko? Otecko, ty plačeš? Pozri na túto stranu. Všimni si tieto písmená. Sú to písmená L a T. Písal som ich vždy nesprávne. Opravovala ich moja matka. A tento posledný riadok dopísala za mňa. Robila to vtedy, keď som bol veľmi ústatý. Moja drahá matka. Pán inžinier, vezmite si tento zošit. Pre vás bude mať väčšiu cenu ako pre mňa. Veď ja som už pomaly na odchode. Nesmiete tak hovoriť, pán učiteľ. Ešte ste svieži a zdraví. O, nie, nie, pán inžinier. Vidíte, ako sa mi trasú ruky, hlas aj nohy. To je zlé znamenie. Pred rokom som stratil ženu a jediného syna. Žijem z penzie. Nepracujem a dni sa mi zdajú nekonečnými. Keď prechádzam popri škole a počujem ďavot detí, ťažko mi je okolo srdca. Bolí ma, že namiesto mňa je tam už niekto iný. 60 rokov v škole. A teraz sám. Nie, pán učiteľ. Máte veľa detí roztratených po svete, ktoré na vás myslia a spomínajú tak ako ja. Chcete ma potešiť, pán inžinier? Viem to. Ste šľachetný. Ale mne to už nepomôže. Bez školy a bez detí už nebudem dlho žiť. Moja posledná hodina čo skoro odbije. Cítim to. Nemyslíte na to, pán učiteľ. Myslíte radšej na to, koľko dobra ste urobili vo vašom živote. Ako šľachetne ste využili svoj krásny život. Zo mňa sa stal statočný človek, dobrý otec rodiny. A že som sa takýmto stal, za to ďakujem vám, môj drahý pán učiteľ. Cestou domov otec láskavými slovami hovoril o svojom starom učiteľovi, o živote v škole, ktorý sa celkom podobal nášmu. A veru navždy mi ostali v pamäti jeho úctivé slová o človeku, ktorý celý svoj život
zasvětil škole a děťom. Ak si dnes ctím svojich učiteľov, ak viem ich prácu náležite oceniť, za to v nemalej miere vďačím svojim rodičom. V živote som si neraz robil výčitky, keď mi prišli na úm moje nepremyslené skutky, ktorými som ranil svoju drahú mamičku alebo otecka. Raz ma otec mierne pokarhal pre zlú známku z dejepisu, ktorú som dostal iba preto, že som sa veľmi slabo pripravil na hodinu. Na spravodlivú výčitku som odpovedal podráždenie, teda odvrával som. Otec bez slova odišiel do svojej izby. Vtedy prišla za mnou mamička a jej slová, tie zlaté slová, sú podnes uložené na dne môjho srdca. Enriko, ako sa to mohlo stať? Neviem, mamička. Enriko, sľúb mi, že sa to nikdy viac nestane. Sľubujem, mamička. Kedykoľvek by si mal na jazyku mrzkú odpoveď na výčitku svojho otca, vždy si pomyslí na deň, ktorý neodvratne príde. A kedy ťa otec zavolá k posteli a povie ti: Enriko, lúčim sa s tebou. Och, syn môj, uvidíš, že keď ho už nebude medzi nami a ty sa rozpomenieš, aký neúctivý si bol voči nemu, potom sa opýtaš sám seba, ako sa to mohlo stať, ako to bolo možné. Vtedy pochopíš, že on ti bol najlepším priateľom. A keď ťa bol nútený potrestať, jeho to viac bolelo ako teba. A trestal ťa len pre tvoje dobro. A vtedy oľutuješ a s plačom poboskáš stolík, pri ktorom sa toľko za nás napracoval. No. A teraz choď. Choď, syn môj gocovi. Je vo svojej izbe. Pracuje. Polož svoju hlavu na jeho kolená. Popros ho, aby ti odpustil. Len tak zahojíš ranu na jeho srdci, ktorú si svojim nerozvážnym chovaním zapríčinil. Verte mi, milí mladí priatelia, že listovať v takýchto zápiskoch po rokoch,
To je načieranie do hlbokej studnice seba poznanie. Všetky radosti a strasti jedného školského roku sa mi presvedčivo prihovárajú. Pri niektorých stránkach cítim radosť, som hrdý, pri niektorých však som smutný a hanbím sa. Dnes viem, že som mohol byť lepším žiakom, lepším synom, že som mohol častejšie vykúzliť radosť a spokojnosť na tvári rodičov, pána učiteľa a priateľov. Toto všetko je pravda, no zápisky ma predsa uspokojujú, lebo z nich poznávam, že každý deň, každá hodina v škole, každé slovo pána učiteľa a mojich drahých rodičov usmerňovali moje kroky po ceste, ktorou som sa dostal až tak ďaleko, že sa stal zo mňa statočný človek. Moje listovanie v zápisníku bude azda najvhodnejšie zakončiť posledným dňom v škole, keď nám rozdávali vysvedčenia. Ernesto de Rossi postupuje s vyznamenaním a dostáva prvú odmenu. Precossi, Coretti a Grossi postupujú. Perucci, Danunci a Cesarini bohužiaľ budú opakovať. Nadarmo som mu ravel, aby sa učil. Nie a nie. No, počkaj. Pán Cesarini, dovolte prosím, nie je to vždy vina žiaka. Často sú na vine aj iné okolnosti. Tak je to aj s vašim synom. Pohovoríme si o tom po slávnosti. Bottini postupuje. Pravda, mohlo to byť lepšie. Končím, milí žiaci a rodičia. A teraz mi ešte dovolte niekoľko slov k vám, moji chlapci. Dnes sme posledný raz spolu. Tešili sme sa vedno celý školský rok a teraz sa rozídeme ako dobrí priatelia. Však? Ťažko sa lúčim s vami, deti moje. Ak ma niekedy opustila trpezlivosť, ak som bol niekedy proti svojej vôli nespravodlivý alebo priveľmi prísny, odpuste mi. Nie, pán učiteľ, nikdy ste taký neboli. Boli ste vždy dobrí. Odpuste mi. Odpuste mi, chlapci. A majte ma aj naďalej radi. Dúfam, že sa ešte na budúci rok uvidíme. Ak by sme sa však neuvideli, ak by ste dostali iného pána učiteľa, aj tak každý z vás navždy ostane v mojom srdci. Dovidenia. Dovidenia, chlapci. Dovidenia, pán
Enrico, rozloučil si se so všetkými spolužiakmi. Amen, děcko. Ale ak si někomu ukryvdil, choď k němu a odpros ho. Neukryvdil jsem nikomu. Dúfam, že si sa rozlúčil aj s pánmi učiteľmi. Nevynechal som ani pána riaditeľa. Dobre, Enrico. A teraz poďme domov. Mamička nás už netrpezlivo čaká. Dostal som sa na poslednú stránku zápisníka. Moje oči spočinuli na posledných riadkoch. Myslím, že sa za tieto riadky nikdy nebude musieť hanbiť. A vám by som želal, aby ste aj vy z čistého a úprimného srdca vedeli do svojho zápisníka takéto napísať. Znejú takto. Školský rok sa skončil. Som spokojný. Za túto spokojnosť ďakujem predovšetkým vám, môj drahý pán učiteľ, že ste boli ku mne taký zhovievaví a toľko ste sa so mnou namáhali. Potom tebe, Derossi, že si mi tak často ochotne vysvetlil, čomu som nerozumel. Aj vám, Prekossi, Coretti a Crossi, ktorí ste mi boli príkladom trpezlivosti v utrpeniach, radostiach i v práci. Tebe, Garone, ktorý si každého z nás učil dobrote a šľachetnosti. Ale nadovšetko ďakujem tebe, Otecko, ty môj prvý učiteľ, môj prvý kamarád, že si mal toľko dobrých rád, že si pracoval zo všetkých síl, aby som mal bezstarostný život, pričom si neraz za veselou tvárou skrýval zármutok, ktorý som ti aj ja zapríčinil. A napokon tebe, najdrahšia a najlepšia mamička, za to, že si sa tešila z mojich radostí a trpela mojím utrpením. Ďakujem ti za všetku dobrotu a lásku, za prebdeté noci pri mojej posteli, keď som sa zmietal v horúčke. Ešte raz ďakujem vám, moji drahí rodičia a drahý pán učiteľ, za to, že sa zo mňa stal človek, ktorému v hrudi bije srdce.
Počúvali ste rozhlasovú hru Srdce podľa románu Edmonda de Amicis, pre rozhlas napísal František Feterik. S hercami bratislavských divadiel rozhlasového hereckého súboru, rozhlasovej dramatickej družiny a detskej rozhlasovej dramatickej družiny v roku 1957 naštudoval a nahral režisér Otto Varečka. Ďakujeme za priazeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasovej hry.